Objavte svet z vtáčej perspektívy s dronom L200 Pro a užite si zábavu pri vytváraní skvelých záberov. Vďaka kompaktným rozmerom si môžete dron vziať do prírody, na dovolenku alebo napríklad deťom na chatu. Po zložení sa zmestí do dlane jednej ruky a vydrží lietať až 25 minút. Dron je vybavený širokouhlou 4K kamerou a dvojosovým gimbalom pre stabilizáciu obrazu. Vaše zábery tak budú plynulé aj vo vetre alebo pri prudkých zmenách smeru letu. Ideálny uhol kamery si navyše môžete pohodlne nastaviť priamo na diaľkovom ovládači. Lietanie je bezpečné aj pre začiatočníkov. Vďaka GPS a funkcii automatického návratu stačí stlačiť tlačidlo a dron sa automaticky vráti späť na miesto vzletu. Nechýba ani detekcia prekážok, pred ktorými dron včas zastaví. Pre ešte viac zábavy a jednoduché profesionálne zábery sú k dispozícii automatické letové režimy ako Nasleduj ma, automatické krúženie, let po trase alebo fotenie gestom. Dron má spoľahlivé bezkartáčové motory, dosah signálu až 3 km a všetky záznamy sa ukladajú na SD kartu aj do telefónu. Pulse Go L200 Pro je skvelý spoločník, s ktorým si zábavu užije celá rodina.